Vítajte, milí diváci, v tomto videu si povieme o jednorozmernej základnej rovnici kvantovej mechaniky I krát h krát parciálne phi xt predelené parciálne t rovná sa minus h na druhú lomeno 2m krát parciálne na druhu phi xt predelené parciálne x na druhu plus potenciálna energia x krát phi xt. Čiže toto je pre jednorozmerný, pre trojrozmerný prípad. I krát h krát parciálne phi rt podľa t rovná sa minus h na druhú lomeno 2m krát trojuholník, čiže Hamiltonian phi krát rt plus potenciálna energia r krát phi rt. Čiže môžeme to upraviť, že I krát h krát parciálne phi rt predelené časom rovná sa h krát phi rt, kde h je Hamiltonian. To znamená, že cez Hamiltonian môžeme v takomto tvare zapísať rovnicu kvantovej mechaniky. Čiže Schrödingerova rovnica pre trojrozmerný prípad.